Prajem vám všetkým príjemnú nedeľu a zdravím vás pri okienku do literatúry tínedžerskej verzii. Fikcia inšpirovaná skutočnými udalosťami. Teraz už úplne sám. V triednom kolektíve na strednej som začínal ako pijavica. Vtierka. Skončil som ako osamelý vlk. Tragikomédia. Môj spolosediaci Ivan, ktorý od budúceho školského roka už bude študentom vysokej školy, a ja budem sedieť v prednej lavici sám. Teraz už úplne sám. Bomba. Cítim úzkosť. Beznádej. Nejak tak sám tam síce fungujem už 2 roky. A keď som si to pred sebou nepriznával, mi to istým spôsobom vyhovuje. Avšak prichádzajú fázy precitnutia, kedy si svoju osamelosť v kolektíve uvedomujem a len tak si predstavujem, aké by to bolo mať tam dáku kamošku. Niekoho takého, koho keby mám, mohol by som repostovať veci typu: keď nepríde do školy tvoj jediný kamoš a ty sa musíš socializovať. Kamarát Juro mne a Tereze kedysi hovoril, že keď bol v minulosti vyčlenený z kolektívu, tak ho to naučilo postaviť sa sám za seba a nečakať na nejakého záchrancu. Toto je pre mňa aktuálne veľmi inšpiratívne. Mrzí ma, keď každý v triede s niekým mrkoce a ja len pozerám do mobilu. Cítim sa v tom momente tak mimo spoločnosti. Vidíš všetkých štebotať a aj sa ti honí hlavou, že veď ostatní vidia, že si sám. Vtedy sa cítim trápne. Psychicky ma to dosť ničí a negatívne ovplyvňuje mienku o sebe. Preto som aj začal s týmto denníkom. Nech mi pomáha pomenovať si veci. Aj z týchto riadkov, konkrétne v tomto blogu, som nenapísal všetko, čo mi napadlo. Potrebujem nájsť dôveru k sebe samému a dovoliť si pomenovať veci, ktoré sú až moc intímne. Možno sa postupne viac uvoľním a dovolím samému sebe pustiť všetky myšlienky sem. Musím sa zamyslieť nad príbehom Jura, ktorého to naučilo spoľahnúť sa na seba. Asi nemusím pažiť po priateľstvách, aby som sa necítil v nejakom prostredí sám. Môžem naopak viac investovať tam, kde to má zmysel, a to už do existujúcich priateľstv. Nemusím sa v škole podlizovať, ale nebude dobré, ani keď budem tak zatrpknutý na nich. Normálne. Keď budú mať záujem, budú, keď nie, tak nie. Zraňuje ma to veľmi a stále. Nevedel som, ako ma dokáže písanie veľmi osobných vecí tak zasiahnuť. Je to vrtanie do duše. Mám túžbu písať tým ľuďom, prečo sa nebavíme, alebo hocičo. Moja hlava si k ním však už ako si vybudovala nejaký odpor. A je tam blok. Teraz sa vo mne bijú 2 pocity. A to, že ma moja hlava zjavne chce ochrániť, ale na strane druhej si uvedomujem, že ťažko ľady prelomím. Môj blok znie strašne chaoticky. To len odráža môj vnútorný chaos. Ježiš, moje denníky nemôžu byť iba takéto tragické. Musím svoju myseľ upriamiť aj na pekné veci a zážitky.